Za všetko rozhodcov, pretože stav 3-3 sme spôsobili sami a prehajdákali si dvojgólový náskok, ale toto je výrazné ovplyvnenie zápasu. Ešte Pavlikovský tečoval smrekovú strelu. To by bola najlepšia odpoveď na všetky tie veci, ktoré sa stali v poslednej minúte tretej tretiny. Naši zvierajú supera. Peter Smrek. Potrebujeme vystreliť tečovaný puk, ale super ho má vo svojej moci. 24 sekúnd slovenskej nádeje má víťazstvo v otváracom zápase nad Maďarskom. To je veľká škoda. Je naozaj dobrá strela. Bola presne dávaná. Takým spôsobom nemusí byť prudká, ale aby ho mohol náš hráč tečovať. Aj sa nám to podarilo, ale asi nie dobre, alebo môže kúštiť trošku ďalej. Tá strela mala byť stečovaná. Pri takýchto strelách brankár má najmenšiu šancu. Ale sme ponechali prvú formáciu, strieľal Marcel Hossa, ale netrafil bránku. Tento raz myslím, že dokonca trafil Bartečkové korčule. Michal Hanzuš, ešte Bartečko v zápätí. Hossov, gól! Gól! Je tam gól! 13 sekúnd pred koncom. Gólovým spasiteľom je kapitán Ľubo Bartečko. Najprv Marcel Hossa trafil z redku, ale potom Ľubo Bartečko odčinil svoje vylúčenie, pri ktorom sa zrodil vyrovnávajúci gól na 3-3. Nervy drásajúci thriller bude mať šťastný slovenský happy end. Potrebujeme aj my šťastie, ale ja si myslím, že sme si to zaslúžili. Naozaj 51 striel na bránu, množstvo šancí, už aj predchádzala žrtka tomu. Predtým tečovaný puk Rastom Pavlikovským a mnoho ďalších striel, takže ja si myslím, že nám toto pomôže, toto šťastie nám pomôže naštartovať sa v turnaji a verím tomu, že pôjdeme len a len ďalej. Druhý gól Ľuba Bartečka, takto sa to zrodilo. No, ešte raz si to pozrieme. Hanzušova prihrávka, aj keď zrejme skôr sa snažil strieľať. Teraz Hossov backhand do žretky, ale Ľuboš Bartečko druhým gólom v zápase vrátil puk do bránky. Vedieme 4-3 a 13 sekúnd pred koncom už sa to snáď podarí ubrániť. Spomeňme si na zápas so Švajčiarskom v Steel Arene na sklonku roka 2008, keď ako sa zrodilo prvé víťazstvo slovenskej reprezentácie pod druhým vedením alebo v druhom služobnom období Jána Filca. Vtedy dokonca len 3 sekundy pred koncom prišiel gól Marcela Hossu. Teraz Marcel Hossa nebol ďaleko od toho víťazného zásahu, delili ho len centimetre či milimetre, ale napokon ho aj